Konečne jedna dobrá správa v Piešťanoch. Nové zberné stredisko dostáva celkom reálne kontúry a malo by sa presťahovať z lokality pod Párovcami do areálu bývalého zväzarmu, ktorý sa pôvodne navrhoval predať, ale to sa mestu nepodarilo. Ministerstvo životného prostredia Slovenskej republiky ako riadiaci orgán pre operačný program Kvalita životného prostredia schválilo mestu Piešťany na projekt vybudovanie zberného dvora v meste Piešťany nenávratný finančný príspevok vo výške približne 1 480 000 eur. Ministerstvo schválilo pre tento projekt plnú výšku žiadanej sumy. Celkové opravnené výdavky sú podľa projektu vo výške 1 557 483 eur a mesto sa bude spolupodieľať 5%. Predmetom projektu je stavebná realizácia, nákup techniky, veľkokapacitných kontajnerov či stavebný dozor. Práce by mali byť odštartované na jar 2017 a budú trvať približne rok.